kill you. Ak ma ešte nepoznáš, moje meno je Adri, som teraz Slovenka, ktorá je momentálne v Amerike, natáčam teraz vlogmas pre vás, takže verím, že sa vám budú páčiť. Teraz mám akurát midterms, čo znamená finálové, nie midterms, ale áno, vlastne midterms. Sú to finálové skúšky a dneska mám teraz skúšky z americkej histórie a z matematiky. Z americkej histórie nemusím mať skúšku, pretože mám príliš vysoké akože skóre percenta, čo začal som celkom rada, pretože ako úprimne, podľa mňa by som to strašne vyfejlil, lebo akože pamäť na celý pol rok to teda nemám. Ale na matiku som sa trochu pripravovala, no pripravovala som sa asi tak pred mesiacom a už som to všetko zabudla, takže uvidíme, ako mi to pôjde. Do školy vás za sebou asi veľmi nevezmem, pretože ani neviem, či to môžeme natáčať, ale určite vám ukážem, čo budem robiť potom, pretože konečne sa nevrátim domov o pol piatej, ale vrátim sa domov asi o jednej, keďže máme iba pol deň, čo je celkom divné, lebo máme taký divný rozvrh, že máme proste 2,5 hodiny tú americkú históriu, potom máme asi 5 minút prestávku, potom ďalšie 2,5 hodiny matematiku. A takto isté to vlastne budeme mať aj v štvrtok a piatok a akurát iné predmety, takže vám to ukážem tiež a držte mi palce, verím, že sa mi tie skúšky celkom podaria. Ak nie, tak nie, no. A dneska iba jedna, takže celkom fajn a vidíme sa pri ďalšom klipe. Ja už som teda prišla domov, prvý deň finals mám za sebou, prvá hodina bola teda nuda, no nie nuda, editovala som svoje vlogmas, ktoré sa mi už asi 6 krát vymazalo a fakt ako mi to celkom dalo zabrať, pretože som na tom pracovala 2 dní v kuse a strávila som na tým fakt veľa času, len tak sa mi vymazovali klipy z toho môjho starého panovského notebooku, volám ho, že pan panda, pretože mám pandovskú klávesnicu, ako môžete vidieť. Vidíte tu tú pandovskú klávesnicu? No. Takže toto bol môj starý kamarát Panda. Teraz som akurát skoro chytila infarkt, pretože mi prišla správa, že mám zrazu Bčko z matiky a že som z toho finals z matiky dostala Fko a pozerala na tú skóre, že mne tam skóre vyhodilo, že som mala nejakých 200 z 220. Lebo som samozrejme spravila takú chybu, že som preskočila odpoveď a proste trikrát som tam nahádzala blbú odpoveď. Ale skoro som chytila infarkt, pretože matematika mi prišla ako môj najlepší predmet a zrazu by som mala Bčko z matiky. Ako asi nad školou tak nestratili ako ja, ale ja som proste, ako som povedala, som proste taký šprt, takže chápeme sa. A za čo som veľmi rada, je, že sa mi spodarilo spojazniť včera môj nový notebook, takže snáď budú videá kvalitnejšie, lepšie, že ich budem editovať rýchlejšie, takže ich bude snáď aj viac. Teraz ešte idem zavolať mamine a keď s ňou dovolám, si pôjdem dať nejaký workout. A potom uvidíme, čo budeme robiť, pretože dneska mám celkom dlhý deň. Viete čo mi s maminou? Mamina, nesmie sa, budeš na vlogu, aha, nebudeš, lebo to iba mňa ukazuje, lebo mám čiernu obrazovku. Idem si akurát objednávať túto prstenie a neviem, ako to odmerať. Takže si musím odmerať, neviem, aké mám teda číslo, takže si musím odmerať. Ako povieš to, čo máš dookola prsta? Obvod. Obvod prsta. A mamina taká, že tak na pravítko si to odmeraj. Takže som mala mať nejakú nitku. Nitku nemám, takže som si vytrhala vlas. Vlas som si dala okolo prsteníka a idem to dať na pravítko, lenže potom je tu ďalší problém, že to pravítko je v inčoch, takže to ešte musím prekonvertovať do milimetrov. Ach, bože. Teraz som akurát... Vzgajte... Počkaj, maminka, musím si upraviť vlas, nemôžem byť vo vlogu škareda. Pri tebe môžem byť, pri vlogu nie. Počkaj. Ďakujem. Tak akurát vám musím niečo povedať, stále volám s maminou a ide mi povedať nejaký vtip, čo sa jej stal s tatinom, tak som jej povedala, že počkaj, musím sa ísť neskôr vycikať, lebo sa z toho potýkam. A mamina taká, že no najväčšom ma brať nemusí, že ja, že aha, ale ja ťa vezmem. Ha, mamina, ide so mnou na vecko. Nie, počkaj, ja jej len musím vypnúť a ideš so mnou na vecko. Chúďa mamina, terorizujem ju.
Ahojte, ja som nejak 5 hodín, hlasím sa vám teraz znovu. Idem si skúsiť nejak preinštalovať notebook a dať do neho zo starého notebooku vlastne všetky tie aplikácie, nie aplikácie, ale všetky tie dokumenty a súbory, aby som ich mala v tom novom a potom vyskúšam strihať nejaké video na novom notebooku, takže verím, že mi to pôjde, držte mi palce. Dnešný vlog, ktorý asi nie je veľmi zaujímavý, za to mi prepáčte, ale mám proste midterms, teda finals, to asi jedno, čo poviem. A snažím sa teda nejak dať dokopy ten môj YouTube, pretože som strihala jeden vlogmas fakt 2 dní a seriózne som dostala asi 3 infarkty. Takže verím, že vás zajtra vidím, ale vy ste ho už vlastne mohli vidieť, takže ak ste ho ešte stále nevideli, to máte nový vlogmas a verím, že sa vám bude páčiť. Ja sa teda idem pustiť do toho nejakého renovovania notebooku a vidíme sa neskôr. Teraz idem ešte spraviť nejaké fotky na Instagram. Pozrite si ma na mojom Instagrame, ak ma nesledujete na Instagrame. Tu máte môj Instagram, nájdete tam aj tú fotku. Teda idem nejak odfotiť, možno, tak sa mi to podarí. To je to dobre. Má obľúbená deka, je to najlepšie, čo som mohla zohnať, pretože sa s ňou ešte dobré Instagram fotky robia. Tohle si tady, tak si mám Instagram fotku. Reinštalujem si nový software, ja vám musím ukázať jednu vec, aha, túto, táto blúzdička. Ono normálne odomknem proste notebook tým, že tam priložím prst, to je proste úplne iné než toto. A áno, mám tiež obelné klavesnice, je túto. Toto je pán Panda a toto je pán, neviem aký pán. Ale neviem, ak si na to zvyknem, keď prídem na Slovensku, že mám vlastne americkú klavesnicu a nie slovenskú. Á, bude to sranda, no nevadí. Vítejte pri ďalšom dni. Dneska je teda, chcela som povedať, že utorok, ale je vlastne štvrtok, lebo mám to tak pomýlené, lebo je vlastne druhý deň skúšok. Anyways, čo som vám chcela povedať, akurát som teda vstala, obliekla som sa, vydala som vám nové video, takže ak ste nevideli nový vlog, s ktorým som sa serinkala asi tak 3 dní, seriózne 3 dní, vymazali sa mi klipy z toho. Naozaj som sa s tým videom veľmi snažila, pracovala som na ňom strašne dlho. Potom sa mi klipy vymazali, takže mi je trochu ľúto, že není až také dobré, aké bolo predtým, lebo potom sa mi to už nejak nedalo upraviť do takého stavu, ako som si prijala. Ale máte ho teda na YouTube, verím, že si ho pozriete a že sa vám bude páčiť. Ale dnes vám sľubujem, že vás vezmu do školy so sebou, pretože včera ste v nej neboli. A takže dneska pôjdete so mnou, asi ako maminka bola včera so mnou na záchode, že? Presentation. It's Liana. I love her. She's a kid. No, nie som Santa Claus, ale práve som prišla domov z ďalšieho dňa, teraz zo štvrtku a idem si pozrieť akurát výsledky z mojich finals za podnikateľstva a z fotografie, teraz fotografie neviem čo mám. Tu sme robili len takú prezentáciu, že sme prezentovali svoju značku a logo k nej a všetky takéto blbinky.
A akurát si idem pozrieť známku z podnikateľstva, pretože to sme mali dva testy a potom taká krátka esej. Chcela som povedať, že krátky paragraf, ale no, bol to vlastne paragraf, nebolo to také dlhé, boli tam tri otázky. A idem to rovno ukázať, tu si to rozkliknem. To, kde to máme? Podnikateľstvo, tuto. 32 z 32. Fú. Dobre, čo? Takže 100% z failov z podnikateľstva, to sa mi celkom páči. Keby to tak bolo aj na angličtine. Ale teraz mi napadlo, že idem sa volať rodičom a že im poviem, že som dostala z toho podnikateľstva nejaké F-ko alebo tak, že som sa neučila tie pojmy proste podnikateľské. A fakt ma zaujíma, ako by zareagovali, keď im poviem, že mám z podnikateľstva na pol roka B-čko. Lebo jediné, čo mi napadá, je poprvé, že na to prídu, že si robím srandu. Alebo po druhé, povedia, že to nevadí. Takže môžeme to ísť vyskúšať a im idem rovno zavolať a poviem im to. Takže ja si vás len musím toto niekde položiť nejakom. Z podnikateľstva sme mali že dva testy a potom sme mali ešte taký krátky paragraf, kde nám dala dve otázky, vieš? Tak si idem pozrieť známku. Ja som z toho dostala D-čko. No to nie stojí. Mala si sa učiť. Ale to už je posledná vec. No a čo teraz? No, idem sa pozrieť na moju celkovú známku. Tati, ja tam mám 89% z podnikateľstva. No? Ja nemôžem mať Bčko z podnikateľstva na pol roka. Čo, prečo by si nemohla? Keď si sa neučila, si myslela, že si jedninka. Vidíte, tatino sa na tom smejem. A mamina mi nadáva, že sa mám učiť do prdele. Ste navlogovaní. Robila som si z vás srandu. Ja vám to ešte ukážem Buddyho. Buddy, papa, poď ahoj, Buddy. A tuto je isto, na ukazuje jej dinosaura. A pýta sa ťa, či vidíš ten chvost. Hey, do you know what it is? Mamina práve povedala, že počula, že tail je, že chvost je tail, že to vie, lebo moja mamina nevie moc po anglicky. Ale isto chcel počuť, či vie, ktorého dinosaura je to ten chvost, že mala povedať, že T-Rex. Mami, it's a T-Rex. T-Rex. Yep, T-Rex. Yay! Teraz pozeráme Nightmare on Elm Street a pozerám nejaké videá z toho, lebo Easton, are you a Freddy Krueger? No, yes. Takže on je Freddy Krueger a teraz pozerám ten film, lebo je to z nejakého filmu, doteraz som ho vysvetlujem mamine, že čo to je a pozeráme nejaké, oh, it's so scary, I have to turn it off. A little bit different. Some can have five. Je to akože taký translator. Some can have fly, bug finger, claws on the glove. Because sometimes they can like kill you. Teraz ešte posielam video môjmu učiteľovi z histórie, ktoré som spravila na začiatku roka ako extra kredit a zabudla som to nejak odovzdať. Takže mu to posielam teraz aj spolu s vianočným prianím, pretože to je ten učiteľ, ktorý mi poslal ten list. Prianím, čo ste mohli vidieť vo vlogu číslo neviem koľko, máte tu ten vlog, tak si to môžete tiež pozrieť. Takže idem to teraz poslať a potom sa ozvem. Ahojte znova, tak práve som dovolala s maminou, moje programovacie problémy som nevyriešila, no z časti som vyriešila, ale stále mi nešlo to, čo som chcela. A teraz si pôjdem zacvičiť nejako a potom uvidím, čo budem teda robiť ďalej, už možno pre dnešok ani nič nenatačím, len si pôjdem zacvičiť a pôjdem striať toto video, potom pôjdeme s Istonom asi kresliť alebo vyfarbovať, takže sa mi na teraz lúčim. A prišla mi správa. Pa. Teraz som akorát písala kamarátke a musím vám ukázať niečo. Tuto som išla písať smajlíka a pozrite sa. Tuto môžem kliknúť na smajlíka a tu sa mi dajú nejaké najviac používané, tak ja pošlem milión smajlíkov. Ahojte, moje piatok, teda posledný môj školský deň pred finals, pred pol rokom, pred prázdninami vianočnými. A mám veľké finals z angličtiny, ktoré mi naozaj záleží, takže sa modlím, naozaj sa modlím, aby som to nepo to, ako ja zvyknem. Tak verím, že to nejak zvládnem, ale sme sa vám po škole, dneska do školy fotek ani nejdem brať, lebo sa bojím, že by som ho tam niekde hodila o zem, keď pokazím moje finals. A vidíme si neskôr, majte.
Sa pekne v tomto vlogu ďalej. Takže ahojte, práve som prišla zo školy, ešte mi napadlo, že vám musím ukázať môj outfit, pretože toto tričko som podľa mňa na sebe mala v pondelok. Neviem, pozrite si tento vlog z pondelka, pretože si to, či som mala toto tričko, ale mám taký pocit, že ho nosím skoro každý deň. No a môj outfit sa skladá z teplokojivných gatí, z tejto bundičky. No to som vám ukázala skôr záchod než bundičku. Z bundičky a z trička, lebo sa ma dosť pýtate na outfity. Tričko je z rezerv, gate sú z beržky a bunda je z obchodu Sisley? Asi tak nejako, keď vám si napíšem ten nápis, ak nezabudnem. A idem sa pozrieť na moju známku z angličtiny, na moju konečnú známku a strašne sa toho bojím, pretože... Proste. Ako to spravila Sharpie v High School Musical, že... Neviem, ja som zdrošný retard, ale neviem. Takže práve sme vo Walmarte, došla som domov, chcela som si pozrieť známku z angličtiny, mimochodom známku z angličtiny dostala som 100 zo 100, takže som skončila s konečnou známkou z angličtiny 93%, čo je moja najhoršia známka toto v Amerike, takže mám viac menej A plus zo všetkých predmetov. Anyways, došla som teda domov a hneď mi povedali, že ideme dobrovoľníctvovať a variť večeru pre, predpokladám, že bezdomovcov, takže ideme robiť to. A teraz sme ešte v obchode, aby sme išli nakúpiť nejaké suroviny a ideme teda variť, mala by to byť taká vianočná večera pre ľudí, ktorí si vianočnú večeru nemôžu dovoliť. Takže ideme tam a snáď vám ešte niečo natočím tam. My person to the world. Do you want to? Yeah, sure. Actually, no one cares. No one cares about you because you're not pretty. Hey. I am pretty. Pane, a týmto by som chcela ukončiť dnešný vlog, dúfam, že ma počujete. Bol to ja celkom perný týždeň, ale som si ho užila, verím, že sa vám video páčilo. A pozrite aj ďalší vlog, my som teraz celkom unavená, preto rozprávam jak bylino. A majte sa krásne, papa. A pomáhajte druhým, lebo je to ten najlepší pocit, taký môžete mať proste potom. A teraz to už len teším domov do teplej postielky, editovaj tento vlogmas.